Ahojte. V poslednom čase sa okolo mňa krúti otázka, ako uvoľniť emócie v partnerovi alebo v niekom, na kom mi záleží, napríklad v dieťati. A dostala som tú otázku niekoľkokrát, dokonca som včera o tom diskutovala v inej skupine, kde som teda dosť aktívna. A rozhodla som sa, že dnes teda poviem takto k tomu pár slov aj vám sem. Možno vás to bude zaujímať, takže vás zdravím. No, ono je to s tými emóciami presne tak, ako je to so všetkým, že to, že sa nám nechce niekto blízky otvoriť, je našim zrkadlom. A zrkadlom v tomto prípade toho, ako sme my sami v sebe zatvorení, ako my sami v sebe potláčame emócie. Je to naši blízky, ja som raz veľmi dávno o tom písala, môžem sem potom dať vlastne aj link k tomu článku. Naši blízky sa nám otvoria len do takej miery, ako sme otvorení my sami k sebe. Zopakujem, otvoria sa nám len do takej miery, ako sme otvorení my sami k sebe. A teraz to vysvetlím. My sme od detstva naučení, že nás niekto, že nás rodičia alebo teda okolie porovnáva s ostatnými a tým pádom nemáme dostatok seba dôvery. Sme naučení dívať sa na ostatných, čo robia oni a ako zvládajú situácie oni. A napríklad to staré známe, chlapci neplačú, pozri sa oni, aký malý a neplačú a nebojí sa a ty sa tu ideš bať a podobné veci. A presne s týmto my potom celý život ako keby vo vnútri bojujeme. Že sa porovnávame a nemáme dostatok seba dôvery. A preto aj potláčame svoje emócie. Bojíme sa, že keď ich priznáme, že keď priznáme, že sa nám niečo nepáči, že niečo nezvládame, že niečo na nás veľa, alebo že sa niečoho bojíme, takže nás to okolie odsúdi a že nás nepríjme takých, akí sme. A preto radšej hráme stále nejakú rolu pre to okolie. Ak ma chcú mať ako dobrú matku, tak sa stvárim, že som dobrá matka. Ak mám byť zodpovedný zamestnanec, tak som zodpovedný zamestnanec a robím to, čo do mňa chcú, bez toho, aby som sa nejako vymedzila, aby som povedala, že toto sa mi nepáči. Ak chce mať so mňa partner nejakú partnerku, tak som presne taká, akú ma chce mať. Ale potláčam seba, svoju skutočnú podstatu, to, čo ja vo vnútri cítim. A máme schopnosť potlačiť to tak silno, až naozaj zabudneme, čo cítime, alebo to, čo by sme my chceli, to, čo nám robí radosť. A kým sa my sami v sebe, kým si nepriznáme, že niečo robíme tak, ako sa nám nepáči, že niečo je proti našej vôli, že s niečím nie sme spokojní, len sa tvárime, že je to v poriadku kvôli tomu, aby tí iní na nás nepozerali zhora alebo aby nás neposudzovali a neodsudzovali. Kým sami v sebe nepriznáme, že nás niečo trápi, že naozaj naše emócie sú potlačené a nemáme ich priznané, tak sa nám ani to okolie neotvorí. Ono to je najčastejšie vidieť naozaj na tom partnerovi alebo na deťoch, keď chcete, aby sa vám s nejakým problémom zdôverili a oni to odmietnú a povedia, že nie, že proste a veď sa nič nedeje a podobne. Je dobré si uvedomiť, že to sú presne naše slova, že keď sa ma niekto spýta, čo tie, a nič v pohode, to zvládnem. A ako môžem potom chcieť, aby sa mi tí druhí otvorili, keď ja sama nie som otvorená? A ešte aj sama v sebe poviem, veď to je nič. Bagatelizujem vlastný pocit, vlastnú emóciu, vlastný problém a potom chcem od druhých, aby boli voči mne otvorení. Nemôžu byť, pretože oni zo mňa cítia tú nepravdivosť tých emócií. Cítia, že ja v skutočnosti nie som taká, ako sa hrám. Lebo je to len rola, ktorú pre nich hrám. Hej, ak mám byť ochotná a obetavá kamarátka, tak som. Ak mám byť ochotná a obetavá maminka, tak ňou som. Ale nie je to moja pravá podstata a to okolie to zo mňa cíti. Oni si zoberú zo mňa to, čo potrebujú, tú nejakú moju podporu, oporu alebo niečo, ale nevrátia mi to rovnakou mierou, tou nejakou pravdivosťou smerom ku mne alebo tým, že by im to skutočne pomohlo. Je to skôr také vycucnutie energie alebo využitie situácie v ich prospech, ale nie je to prínosné pre nikoho, ale je to práve preto, lebo tam nie je tá úprimnosť, nie je tam tá pravda z mojej strany, hej? Alebo teda zo strany toho, koho sa to týka, pretože ja ak v sebe nemám spracované a prijaté to, že naozaj sú veci, ktoré ma trápia, ktorých sa bojím, za ktoré sa hanbím napríklad, že mám nejakú túžbu, ale nikdy by som sa nepriznala ani najlepšej kamarátke, že potom túžim, pretože sa bojím, že by ma ona za to odsúdila. Kým toto ja nemám v sebe priznané, tak nemôžem čakať, že sa mi aj tí druhí otvoria. Čo sa týka vzťahov s partnerom, tak je to žena, ktorá je tou nositeľkou lásky, ktorá je emočnejšia a dokáže toho muža otvoriť, ale opäť len tak, že ona sama v sebe prizná aj s ním bude otvorene komunikovať, čo ju trápi, čo sa jej páči na ňom, na tom vzťahu, na nej samej, s čím má problém, čo jej vadí a tak ďalej. A až potom dokáže postupne, s veľkou mierou trpezlivosti samozrejme, otvoriť emócie aj u toho muža. Pretože muži ako takí nie sú emočne nastavení. Toto je dobre si naozaj uvedomiť, že muži sú úplne iní ako sme my, ženy. A oni naozaj nemajú tie emócie tak otvorené ako máme my.
je to v poriadku, je to pre ich prežitie naozaj lepšie. A na to majú nás ženy, aby sme ich my postupne emočne otvorili. Ak ja som ako žena zavretá a posudzujem ho a hodnotím, stále ho obviňujem z niečoho, tak nemôžem čakať, že sa mi ten partner otvorí a zdelí mi svoje nejaké pocity, nejaké prípadné obavy alebo akékoľvek veci, ktoré jeho trápia, pretože cíti zo mňa moju neúprimnosť. A takto je to so všetkým okolo nás, so všetkými ľuďmi, ktorí sú nám blízke, na ktorých nám záleží, od ktorých by sme chceli nejakú otvorenosť a úprimnosť a z úprimného srdca by sme im chceli pomôcť. Chceli by sme, aby oni v sebe tie emócie uvoľnili, aby konečne povedali, čo ich trápi, tak nám to nepovedia, dokým my sami v sebe, nie, nemusíme ani im, ale sami v sebe, kým nepriznáme svoje strachy, svoje bolesti, svoje naozaj nejaké možno túžby, ktoré nie sú úplne OK pre verejnosť. Je dobré sa naozaj neporovnávať s ostatnými, pretože každý z nás je úplne iný a to, čo sa mne môže stať v pohode pre druhého, úplne nepriateľné. Ale je dôležité, aby ja som to v sebe mala spracované. Môj život žijem ja sama. My sa často naozaj bojíme toho, že nás tí druhí nepríjmu, keď nás poznajú v takej podobe, v akej sme naozaj, hej. Ale to vôbec nie je pravda. Boli sme tak vychovávaní, boli sme tak naučení, bola tam tá podmienečná láska, že keď budeš dobrá, tak sa budem s tebou hrať a podobne. Na druhej strane už sme dospeli a naozaj by sme sa mali vymaniť z tohto područia, týchto programov, že musím byť nejaká. Ja môžem byť sama sebou, ja sa nemusím hrať na nikoho a na nič. Ja som sama sebou a taká som dobrá, taká som dokonalá pre tento svet. Toto je naozaj dôležité si uvedomiť, že my sa nepotrebujeme porovnávať s nikým, pretože každý z nás je iný a nikdy sa nezavďačím každému. Nikdy nebude každý okolo mňa spokojný s tým, aká som, alebo s tým, čo robím. Vždycky sa nájde niekto, komu to nevyhovuje. Aj ja mám vo svojom okolí ľudí, u ktorých mi nejaké veci nevyhovujú, ale nie je to ich problém, je to môj problém, že ja to nezvládam, nie ich. To je proste len mne to niečo ukazuje. Ale mám sama v sebe priznané svoje nejaké strachy, obavy, bolesti a možno aj naozaj temné túžby, s ktorým by som sa nezverila, ale ja o nich viem. A keď o nich viem, tak nepotrebujem sa napríklad o ne deliť, ale ani sa netvárim, že je to ináč. Toto je podstatné. Netvárim sa, že je to ináč, keď vo vnútri viem, že to je takto. Takže ak chcete pomôcť uvoľniť emócie ľudí vo svojom okolí, na ktorých vám záleží, skúste sa najprv pozrieť čestne na tie svoje pocity, na to svoje prežívanie, na to, ako vám je vo vnútri, aký ste. Či naozaj nemáte potlačené to, čo ste dakedy chceli byť, kým ste chceli byť. Či naozaj nerobíte len to, čo sa od vás očakáva, ale vôbec to nie je to, čo by ste vy sami chceli. Robíte to preto, aby ste sa druhým zapáčili, aby vás prijali, aby vás nehodnotili poza váš chrbát a podobne, ale oni to robiť nebudú. Ak to v sebe priznáte a príjmete, že aj takýto ste, tak oni to robiť nebudú a na základe tohto vášho prijatia a priznania svojich potlačených emócií a otvorenia sa sami pred sebou sa vám začnú otvárať aj tí druhí ľudia. Pretože nebudú z vás cítiť tú bariéru, pretože na tej energetickej úrovni tá bariéra z nás cítiť je. Či si to uvedomujeme alebo nie. Je to práca. Nie na jeden večer určite. Hej. Je to aj to bolí, samozrejme, ponoriť sa sám do seba a priznať si nejaké tie veci, niečo, čo ma zväzuje, čo ma obmedzuje, čo som doteraz tajila a dobre som to zakopávala vždycky pod koberec. Ale potom je to veľmi uľavujúce ako všetko. Keď prídete problému na koreň, tak vás to oslobodí. A to je vždycky so všetkým tak. Takže skúste sa na to naozaj pozrieť tak, ak sa vám niekto nechce otvoriť. Kde ja sama v sebe nie som úprimná, kde ja môžem byť úprimnejšia voči sebe, aby som potom cez svoju úprimnosť mohla vytiahnuť úprimnosť toho druhého. Som Slavka Kmeťová, ďakujem, že ste ma pozerali. Ak sa vám video páčilo, budem vďačná za zdieľanie. Ak ma pozeráte na YouTube kanály, tak mi dajte odber, budem veľmi rada. Ak máte ďalšie nejaké otázky, tak som s nimi rada na ne odpoviem. Majte krásny deň, ahojte.